Pridať si prémiovú službu Tidal do O2 Smart Paušálu je jednoduché. Otvorte si aplikáciu Moje O2 a v časti Moje aplikácie zvolte možnosť Pridať prémiovú aplikáciu. Prípadne vyberte v časti Bonus k programu Možnosť Bonusová aplikácia. Zo zoznamu si vyberte Tidal a potvrďte. Späť v menu kliknite na vybranú aplikáciu a po presmerovaní kliknite na možnosť Aktivovať predplatné. To vás presmeruje priamo na stránku Tidal, kde zadajte svoj prihlasovací e-mail a potvrte. Pre dokončenie registrácie vyplňte heslo, potvrďte ho a zadajte dátum narodenia. Nezabudnite odsúhlasiť podmienky registrácie. Už máte skoro všetko hotové. Už stačí len stlačiť tlačidlo Registrovať a je to. Gratulujeme. Vaše konto Tidal je aktívne. Ak ešte aplikáciu nemáte, stiahnite si ju. Po jej otvorení sa len prihláste a môžete počúvať. Samozrejme, prihlásiť sa a počúvať môžete nielen cez aplikáciu, ale aj cez web. Prajeme príjemné počúvanie.